Vedeli ste, že Slovensko leží v Ázii či vo východnej časti Berlína? Nebojte sa, kolega len citoval vedomosti Američanov o Slovensku. Náš kolega ich testoval priamo v uliciach Los Angeles. Určite každý z vás vie, čo Spojené štáty americké sú a kde sa nachádzajú. A nie je žiadnym tajomstvom, že Američania sú na tom s vedomostiami troška horšie. Rozhodol som sa Američanov preskúšať práve zo zemepisu. Moja otázka bola jednoduchá. Viete, kde sa nachádza Slovensko? Na hranici s Maďarskom, Slovinskom, Českou republikou a tuším s Talianskom. No. V Bosne a tam okolo tej oblasti. V minulosti patrilo Rusku a východnej časti Berlína. Ja neviem, kde to je. Počula som o ňom, keď sme sa učili históriu, ale to je všetko. Slovensko? Nemôže mi nič napadnúť, vôbec neviem. Vedľa Českej republiky? Nie, neviem. V Ázii? Nachádza sa v Nemecku alebo v Rusku, nie? A aké majú skúsenosti s Američanmi Slováci žijúci v USA? Tak poväčšine Američania nevedia, kde Slovensko je, ale na čo im to bude? Keď som povedala Slovákia, tak ľudia si vždy mysleli Slovénia, alebo dokonca Jugoslávia. Tak ja vždy väčšinou, keď sa opýtajú, tak ja najprv poviem Čekoslovákia. A potom, keď poviem, že Čekoslovákia, tak samozrejme, že im to zapne, hlavne keď sú to nejakí športovci, alebo ktorí majú radi športy, tak im zapne, lebo hokej. Viem, že slovenské dievčatá sú pekné. Niektorí Američania vedia o Slovensku vďaka našim pekným dievčatám a športovcom. Pár z nich sa naučilo, že Slovensko vôbec existuje vďaka televízii JOJ. Ani som nemal predstavu, že taká krajina vôbec existuje, kým ste sa tu neukázali vy. Z Los Angeles pre televíziu JOJ, Maroš Kočan.